Stredajšia predohrávka 7. kola Československej Molligy priniesla prvú prehru Mostu v aktuálnej sezóne. Úradujúcemu českému majstrovi uštedril slovenský vicemajster v šlágri, ktorému nechýbalo napätie i krásne akcie, a v ktorom Dunajská Streda predviedla naplno svoje kvality. Úvod vyšiel lepšie hostkám, ktoré si udržiavali mierny náskok, no po vylúčení Polákovej v 11. minúte využili domáce presilovku, ako sa patrí, a po trojgólovej šnúre vyrovnali stav. Od tej chvíle rozhodovali aj najmenšie zaváhania a žiadnemu zo súperov sa nedarilo odskočiť. Necelých 6 minút pred prestávkou však Dunajsko-Strečankám priniesla ďalšia trojgólová séria náskok 13-10, no Most aj v závere polčasu ukázal svoju najväčšiu zbraň – schopnosť vyťažiť z minima maximum a v krátkom čase nekompromisne potrestať akékoľvek zaváhanie súpera. Do šatní odchádzali Debrehoz Verenky len s dvojgólovým vedením 16-14. Po zmene strán strelila najlepšia kanonierka celého duelu hosťujúca pivotka Michaela Holanová kontaktný gól a zdalo sa, že Most sa chystá na rozhodujúci úder. Výraznou mierou ich pokusy marila skvelá Noemi Magera v domácej bráne, ktorá v druhom polčase privádzala súperky do zúfalstva, keď likvidovala aj vyložené šance. V 43. minúte po trojgólovej sérii viedol Dac už 25-18. 10 minút pred koncom sa podobný kúsok podaril aj Mostu, ktorý dotiahol na 3 góly, ale od tej chvíle skóroval iba jediný raz, keď Slovenka v službách českého majstra Katarína Kostelná upravovala v 54. minúte na 27-24. Záver sa niesol v duchu exhibície domácich hráčov, ktoré podali svoj najlepší výkon v aktuálnej sezóne a stali sa prvým premožiteľom doterajšieho suveréna, a po triumfe 31-24 im pred reprezentačnou prestávkou patrí v tabuľke naďalej štvrtá priečka. Most sa posunul na tretiu. Najlepšími strelkyňami v modrožltom drese boli 6-gólová Reka Biziková s 5-gólovou Eliškou Desortovou. Stupavu čakal po prehre v Moste súboj s ďalším favoritom. Na domácej palubovke hostila pražskú Sláviu, ktorú v prvej 30-minútovke poriadne potrápila. Po vyrovnanej 10-minútovke sa hostky dostali do najtesnejšieho vedenia, ale výraznejšie odskočiť nedokázali. V 17. minúte bol stav opäť vyrovnaný a onedlho dokonca Stupavčanky viedli. To už Slavia niesla ťažko a vypla sa k zlepšenej obrane. Následná štvorgólová šnúra ju posadila na koňa a do šatní odchádzal pražský celok s vedením 17-15. Polčasová prestávka však domácim neprospela, priam ich zastavila v rozlete. Za celý druhý polčas totiž nastrieľali z Verenky Petra Olšavského iba 2 góly. Naopak Slavia sa otriasla a začala hrať svoju hru. Šnúru 11 gólov bez stupavskej odpovede prerušilo len občasné vylúčenie na oboch stranách. Prvý gól v druhej polovici vsietila Lucia Kováčová 4 minúty pred záverečným klaxonom, keď znižovala už na 16-29 a o víťazovi už v tej chvíli nebolo pochýb. Hosťujúca Slavia následne rozvlnila domácu sieť ešte 3-krát a bodku za duelom urobila Pavla Bahorecová, ktorá upravila na konečných 17-32. Po počiatočnom hľadaní sa tak Slavia v druhom polčase našla a po víkende sa tak v tabuľke posunula na druhú priečku o skóre pred Most. Najlepšou stupavskou strelkyňou bola 6-gólová Lucia Kováčová. Po 3 presné zásahy zaznamenali Pavla Bahorecová z Melany Jagodič. V drese Slavie si pripísala ďalších 7 gólov skúsená Martina Weisenbilderová. Vo zvyšných sobotnejších dueloch Kim Žvart pod vedením slovenského trénera Petra Sabatku deklasoval Plzeň 35-25, Písek vyhral Volomovci 31-30 a Zlín zvíťazil v Ostrave nad Porubou 19-18. Jediným celkom súťaže, ktorý aj po 7 kolách nestratil ani bod, je Šala. Z Verenky Petra Pčolu sa usadili po stredajšej prehre Mostu na čole tabuľky a na prvej priečke zostali aj pred reprezentačnou prestávkou. V slovenskom derby s úradujúcim majstrom a obhajcom titulu Juventou Michalovce začali na domácej palubovke z hurta. Prvý gól Juventy sa podarilo streliť Kľúčkovej až v 6. minúte, keď znižovala na 5-1. Po štvrť hodine viedli domáce 10-3, Michalovčanky dokázali odpovedať trojgólovou šnúrou, ale polčas vyhrala Šala 17-10. Zdalo sa, že suverén aktuálneho ročníka zvládne poľahky aj svoj 7. zápas, ale po zmene strán nabehla na palubovku Juventa ako vymenená.
Rozstrieľala sa talentovaná Alena Dvorčáková, ktorá všetkých 7 svojich presných zásahov nasúkala do šalianskej siete v druhej 30-minútovke. Domácim hráčkam nevychádzala koncovka a v 38. minúte Dvorščáková strelila kontaktný gól na 18-17, na čo reagoval tréner Pčola oddychovým časom. V ďalšom priebehu sa ťahali obaja súperi gól na gól a strhla sa poriadna dráma. Juventa dostala šalianky pod tlak, v druhom polčase dokonca nepremenili 3 sedmičky. V 51. minúte Trepáčová zvýšila na 26-23, no v zápätí Michalovčanky trojgólovou šnúrou opäť vyrovnali. Domáce potom využili presilovku po vylúčení Kolovskej na dvojgolové vedenie 30-28 a na konečných 30-29 znížila práve Kolovská pol minúty pred koncom. Najlepšou strelkyňou domácich bola 8-gólová Líza Šomodi. Juventu potiahla 10-gólová Irina Kompaniec. Šala tak vybojovala 7. víťazstvo v 7 zápasoch a v aktuálnej sezóne nenašla premožiteľa. Pred reprezentačnou prestávkou zostáva na čele Molligovej tabulky s plným počtom bodov. Juventa je 7.